Prajeme vám ešte raz príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Dnes ráno budeme hovoriť o plastike prsníkov, ale Lenka Debnárová má vlastne zaujímavosti zo sveta showbiznisu, ktoré dámy si nechali upraviť. Áno, a ja si myslím, že začneme veľmi tradične. Pamelou Anderson, ktorá si na tom asi postavila kariéru. Ona síce začínala ako modelka a občasná herečka, ešte keď mala také tie svoje prirodzené, ale potom sa prepracovala postupom rokov až k hentej obrovitánskej veľkosti. To už je taká veľkosť hlavy normálne. To už áno, a ja si myslím, že ona párkrát aj povedala, že potom ju to začalo obťažovať, takže vrátila sa. Dnes vyznáva taký ten šetrnejší, skôr taký elegantnejší štýl a nevystavuje tie prsia úplne, ale zase už má aj bek. Poďme ale ďalej. Potom sú tam speváčky, ktoré začínali ešte v útlom veku a potom im zrejme manažéri povedali, že možno naberiete viac fanúšikovskej podpory, keď sa necháte trošku preoperovať. Takže Britney Spears, Christina Aguilera sú tiež príklady toho, že sa to dá podľa mňa celkom s vkusom. Ale potom tam máme aj modelky, ktoré začínali ako 16-ročné, čo je napríklad Heidi Klum. Tá teda priznáva dokonca aj verejne, že má upravené prsia a veľmi pekne. Ale máme tam aj jednu britskú modelku a to je Katie Price. Možno v našich končinách nie až tak veľmi známa, ale tá si myslím, že zašla do extrémov, že vraj bola na plastike prs asi 8-9 krát a momentálne sa hovorí o tom, že si konečne tie prsia dala zmenšiť, lebo že už to bolo neuveriteľne ťažké a aj také prehnané, také nevkusné. Ale možno ešte si môžeme ukázať jeden prípad a to je známa herečka, toto máme aj zo slovenského showbiznisu, devu, ktorá že vraj tvrdí, že ani nevie, akú veľkosť má nakoniec, ale môžeme povedať, že je to asi slovenský rekord, Miška Gašparovičová, ale máme tam aj Drew Barrymore a tá si dala práve naopak zmenšiť prsia, pretože ju to priveľmi zaťažovalo jej to chrbticu a vlastne chcela ísť skôr takou inou formou, skôr takou hereckejšou. Leni, ďakujeme za tieto infošky zo showbiznisu aj svetového, aj slovenského. No a tým plastickým operáciám prsa budeme venovať aj s odborníkom, s pánom doktorom Olegom Turkinom. Ja som si všimla, že ste pomerne často zdvíhali telefón. Čo vám telefonovali diváci? Zrejme diváčky volali viac. Vo väčšinou diváčky pýtajú o tom, že majú implantáty dosť veľa rokov a pýtajú, že či musí pristúpiť na opätovnú výmenu implantátov. No a ako je to, pán doktor? Že dnešní implantáty natoľko je kvalitné, že aj nepotrebujú opätovnú výmenu aj po 10, aj po 15 rokov. Ale obvykle ženy sa snažia ísť na opätovnú výmenu kvôli tomu, že časovo ide nie o bezpečnosť a estetické hľadisko. Čiže napríklad, ak žena, ktorá si dala pred dojčením urobiť prsia, tie prsia samozrejme prirodzene v tom tehotenstve sa tiež ešte trošku zväčšia kvôli mliečnej žláze. Potom to môže opadnúť a môže stratiť ten prsník tvar aj s tým silikónom, čiže aj vtedy napríklad ženy idú na reoperáciu. Áno, presne tak. Aj ide o tom, že aj pružnosť pokožky tiež už zmení sa, nebude taká dobrá. Je to nejako limitované, čo sa týka počtov operácií? Predsa len Lenka pred chvíľou hovorila, že jedna herečka 8-krát vlastne bola na takejto operácii. Neviem, či toto je už za hranicou, alebo nie? Dosť často ženy nespokojní s estetickým výsledkom svojho poprsia a stále chcú to zlepšovať. Môžem len povedať jedno, každá ďalšia operácia aj pre chirurga, aj pre klientku je horšie a estetický výsledok môže prísť ku nejakým komplikáciám a problémom, ktoré by nemali byť. Kvôli tomu pacientky mali by rozhodovať veľmi opatrne. To mi je sympatické, čo hovoríte, pán doktor. Zaujímalo by ma tiež, ako prebiehajú také konzultácie, keď za vami príde žena, ktorá je so svojím výzorom a so svojimi prsiami nespokojná a má nejakú svoju predstavu. Niektoré majú trošku prehnanejšie predstavy, napriek tomu, že majú útly, veľmi úzky hrudník, tak si predstavujú, že tie prsia budú mať väčšie, ako by sa možno zmestili na ten hrudník. Čo v tom prípade vy ako odborník poviete alebo poradíte takejto žene? Zvlášť opatrne pri zväčšení prsníkov mali by byť útly ženy. Nadmerná veľkosť implantátov u nich môže vyzerať neprirodzené. Veľmi ťažko presvedčiť pacientku. My máme
počítači obrovský program, kde máme veľa výsledkov, ktorými sa snažíme pacientom ukázať nie len dobré výsledky, ale aj zlý, ktorí ženy by vedeli o tom, že ako to môže dosiahnuť. Bola taká kauza pred x rokmi, taká celosvetová, a aj u nás na Slovensku sa rozprávalo o nebezpečných implantátoch, ktorých výrobcom bola francúzska firma, že je nebezpečné to mať vo svojom tele, tak sa mnohé ženy boja a zvažujú túto operáciu, boja sa tých silikónov. My si už o malú chvíľu ukážeme, aké sú silikóny dnes, ako sú kvalitné. Mnohé sa boja, že ak by došlo k nejakému poraneniu, že to vnútro, toho, čo je vnútri v tom silikóne, že to môže vytiecť do tela a spôsobiť to nejaké vážne problémy. My si ukážeme, ako to vyzerá a čo sa môže stať, keď sa napríklad ten povrch toho silikónu poškodí. Takže zostaňte s nami. Dobré ráno. Dobré ráno, dobre, že ste sa vrátili, pretože stále sa venujeme plastike prsníkov a ako Kvetka pred chvíľou povedala, stať sa môže čokoľvek. Dáma má silikónové prsia, alebo tie implantáty, teda môže sa stať dopravná nehoda, čokoľvek, a potom má žena obavy, či ten náhodou silikón nevytečie do tela. Takže pán Oleg nám teraz povie, že čo presne sa udeje, ako to vyzerá vo vnútri a či môže niečo vytiecť do organizmu. Takže pán doktor, ako to vyzerá? My máme anatomický implantát, ktorý je plnený kohezívom s najväčšou takou plotnosťou. My ten implantát rozrezali. On plnený takzvaným memory gel, ktorý má pamäť, ktorý aj pri vytlačení jeho z púzdra vráti sa naspäť a tým pádom neunikne z púzdra a do tela pacientky netrafí. Chcem len povedať jednu vec, že implantáty majú byť certifikované, majú byť kvalitné. Všeobecne platí, že najbezpečnejšie implantáty sú tie, ktoré obstali v prísnom hodnotení amerického úradu pri kontrole nad potravinami a liečivami. Čiže tam sú aj nejaké záťažové testy, ktorými musia prejsť. Áno, je záťažové testy na statický tlak 600-kilový. Na implantát musí voľným pádom pustiť ťažké zavážie 4,5 kg a implantát musí prejsť nepoškodený cez tento test. Testuje sa implantát aj simuláciou autonehody. Je to pevné, kvalitné implantáty, ktoré musia byť certifikované a nielen certifikované v celom svete, a musia byť schválené aj na Slovensku. Oni majú mať tzv. Šukal kód. S tým, že Ministerstvo zdravotníctva dovoluje, aby tento implantát mohol byť užitý na Slovensku. Ešte by sme mali povedať jednu takú doplňujúcu vec, že kedysi sa viac tieto plastické operácie proste robili tak, že nám sa dával implantát pod mliečnú žľazu. Dnes už je viac tých operácií, kedy sa dáva pod prstný sval. To znamená, že by malo bez problémov prebiehať napríklad také dojčenie dieťatka, pokiaľ žena sa rozhodne pre takýto chirurgický zákrok ešte predtým, ako otehotnie. Áno, máte pravdu. Implantát je totiž vložený pod prsníkový sval alebo pod prsníkovú žľazu, ako iný žiadnym spôsobom neškodia. Je to tak? Áno, dobre ste to povedali, dobre ste to doplnili. Samozrejme viac môžete porozprávať priamo našim televíznym divákom, ktorí ešte stále majú možnosť až do 8:30 vám zatelefonovať. Pán doktor Oleg Turkin zostáva u nás na telefonickej linke 026 827 4456. Ďakujeme za cenné informácie a rády.